Čaute ľudia, vítajte u nového videa a dneska poletíme do Chisinau, do Moldavska. Takže dúfam, že sa vám toto video bude páčiť a práve bordujeme. Už ešte idú ľudia z autobusu a letíme s Embrairom E195. Tak dúfam, že sa vám toto video bude páčiť a let nebude tak dlhý. Nachádzame sa vo Viedni, takže dúfam, že tento let bude dobrý a dobre pristane. Vo Viedni máme 15 a v Chisinau tiež 15, takže nejdeme do žiadneho moc veľkého tepla. A práve skončil boarding, takže môžeme sa pripraviť na odlet. Takže sme pripojení k pushbacku, takže musím vyleznúť parking brake. Ešte zapnúť motory, na to som troška zabudol. Tak. Zapíname. Všetko funguje očividne. Všetko sa zaplo. Tu máme pushback, dáme sem, takto. Dobre, parking brake. Vypnuté. A môžeme ísť na pushback. Tak, teraz nás už odtiahli od gateu, takže zapneme zase parking brakes. Teraz by mali odísť, ja som to úplne zle natočil, aby to šlo, lebo ja mám ísť tam a nie rovno. Tam není nič, proste tam není dráha. Takže som to urobil zle, takže sa budem musieť ešte otočiť. Takže sa vám ozvem asi na runway. Takže už som konečne na runway, takže ideme. Na max, tak. Parking brake ešte mám zapnuté. Tak, môžeme ísť do Moldavska. Dneska je lepšie počasie, jak včera, čo som točil, do Heraklionu. Takže dneska to bude asi krajší let, nebude tak veľa mrakov očividne. Takže dúfam, že to nebude turbulencie a bude pekné počasie, aby bolo vidno aj na zem, aby som vám mohol potom nejaké zábery ukázať. Máme tak. Kos hore. Autopilota. Tak. Takhle sa? Dobre, ide to. Takže sme zlietli. Let bude trvať možno tak hodinku 20, nie plus minus, takže nebude to moc dlhý let, bude to celkom krátky, takže dúfam, že si užijete zábery. Takže už začíname klesať, už si dáme flaps, znížime rýchlosť. Tak. Čo to pípa, neviem prečo. Už sme blízko Chisinau, sme nad Rumunskom. Musíme ešte troška znížiť rýchlosť, aby sme začali klesať. A dám sa varovanie, že toto, že už ideme pristať a nejde to. Neviem prečo, ale niekedy to robí hlas, niekedy nie, neviem čo s tým je. Takže sa pripravíme na pristátie a už sme skoro tam.
Takže už sme pred runwayom, tam ďaleko môžete vidieť. A skúsim pristať bez tých pomocných obdĺžných štvorčekov, či čo to je. Skúsim to bez toho, dúfam, že to nebude tak ťažké zás. Takže dúfam, že to bude troška lepšie. Pristáte aj včera, lebo včera to nebolo moc dobre, to bolo 551 fpm. Takže sa na to v tomto videu bude lepšie. Takže už sme tesne pred drahom. Tak, tasu musím dať, dobrá. Potom sa pozrieme na volantu, jak som pristal. Chcem sa v tom zlepšiť, ale je to nejak ťažké pre mňa. Tak to snáď sa časom zlepším, ale toto sa musí podariť. Toto dúfam bude dobré už. Trošku moc vysoko. Dobre. Toto je oveľa, to vyzerá dobre celkom. Možno je lepšie od mín. A sme na zemi, toto bolo mega dobré. Reverse, tak. Tak a sme tu, vítajte v Chisinove v Moldavsku a ideme na Gateu a tam deboardingujeme pasažierov. Takže sme tu, už zaparkovaní, takže dáme parking brake on, vypneme motory, tak, sa vypínajú. A teraz otvoríme GSX menu, ja vám ho aj ukážem v tomto videu, takže tu klikneme na deboarding. Deboarding requested. Dáme asi toto. To sú akože firmy, ktoré si vyberáte, ktoré sa postarajú o lietadlo, ako čo bude napísané na schodíkoch a na pushbacku a tak, na autobusoch. Takže sme konečne tu, ani neverím. Ale to pristáte bolo dobré, ale pozrieme sa za chvíľu na volantu, jak to bolo. Takže sme tu, zaparkovaní, už mi idú pasažieri z lietadla, tu už batožiny idú a je to fakt dobrý mod, akože toto, ground service, ale niekedy je troška zabugovaný, pretože toto by mal byť otvorené a není, ja neviem prečo. A je to fakt dobré. A ešte pred koncom videa sa pozrieme na GSX, jak sme pristáli. Takže sme na volante. Akože bol som dosť nízko počas celého letu, lebo mi to nejak nešlo stúpať, ale tu sme potom boli už asi najvyššie, kde sme boli. Tu som začal klesať, s klesaním som spokojný. Tu sme si urobili takú skratku, lebo bolo by to rovnejšie takto prísť, lebo toto neukazuje presne na drahu. A máme tu dve landingy, ja vám to vysvetlím. Ja som sem ten landing nedal a pozrite, tento som urobil prvý, ja som to reštartoval, ja sa ospravedlňujem, ale toto som nemohol dať na video, ja som reálne bol naklonený na jednu stranu, to pristate bolo hrozné, tak som tomu dal druhý pokus a hneď to bolo lepšie, 445 fpm. Ale s týmto fakt nejsem spokojný, toto sa musím fakt naučiť pristáť, lebo to je hrozné. Takže dúfam, že vám to nevadí. A keď sa vám toto video páčilo, dajte like a odber a uvidíme sa u ďalšieho videa. Čaute! It's not a game, it's a rich thing.